Čo to ja zase stváram? Tak ahojte, vítajte pri dnešnom dni, keď som sa rozhodla henou si nafarbiť obočie. Takže prichystám si trošilinku heny, však na to obočie není treba veľa. No, ja mám prirodzene veľmi bledé obočie, tak som chcela, nech je trošilinku proste tmavšie, ale nech stále na mne vyzerá prirodzene. Nech to nemám proste úplne tmavé. No, tak som si zvolila farbu light brown. A začína experiment. Toto je hena na vlasy, takže ona mi nezafarbí kožu, ale iba chlpky. Ale pre istotu som si to aj tak utrela, keby proste náhodou nechala 15 minút pôsobiť a utrela. Určite to nemám také ako tuto môj manžel. A keďže som sa chystala na akciu, tak som si ešte dala SPF s jemným krytím, tiež od značky Volno, kde vám platí kód HANA10. Myslím, že tú henu som si tam mohla nechať pôsobiť aj dlhšie, aby to chytilo ešte trošku väčší nádych tej hnedej. Nevadí, skúsime na budúce. Takže len sa tuto domalujem, ale stále to vyzerá prirodzene a je to tmavšie, ako to bolo, takže sa mi to páči. Tak ahoj!